Zdravím, pán Jozef. Akurát testujem vaše zapaľovanie, čo som vyrobil tyristorové. Chcem vám len pre názornú ukážku ukázať, aká je intenzita iskry. Preto som to prepojil drôtom a chytím to do kombinačiek. Naštartujem to rukou, lebo pri tomto zapaľovaní to ide aj rukou. Nechce sa mi stávať. Takže sledujte, čo sa deje, aká je veľkosť iskry. Takže asi tak. No, odpadlo mi to. No a tu